To sú Chichickens. Skúsme rozlúsknuť túto nevyriešenú otázku. Sú Chichickens Illuminati? Kanál Chichickens bol založený na YouTube 15. júna 2013. V tento deň bol šabat. 1 plus 5 plus 6 plus 2 plus 0 plus 1 plus 3 sa rovná 18. 18 je aj pesnička od Onedirection. Onedirection má 5 členov. Jeden z nich je moslim. Počítajme ďalej. 18 krát 5 krát 1 sa rovná 90. Čo sa stane, ak zadáme do vyhľadávača 90? Myslíte si, že je to náhoda? Pátrajme ďalej. Peter ľudoví niekedy používajú umelecké mená Páčo alebo aké iné známe osobnosti majú rovnaké mená Višňovský. Višňovský. Ľubomír Višňovský. Višňovský hrá za New York Islanders, čím je známy New York. Priatelia. Afroameričania. Čo majú radi Afroameričania? Kurčatá. Ale majú Afroameričania radi hanblivé kurčatá? Posúďte sami. Rozhodnutie je na vás.